okupácia Prešova banderovcami alebo Vítam vás na mojom kanále YouTube Stefan Gaunt. A točím toto video, pretože sme mali teraz 80. výročie oslobodenia sovietskeho vládu. A vlastne musím konštatovať, že po 80 rokoch v meste Prešov, v ktorom sa nachádzam, tak vlastne máme okupáciu banderovcami. Totálne okupované mesto banderovcami, ale teda Ukrajincami, ktorí tu nemajú čo hľadať. A vlastne pred vojnou, ktorú rozputali, tak vlastne sa došli sem schovať. A máme dostatok hlúpych politikov, ktorí vlastne ich tu schovávajú. Taký Matovič, Naď a spolok. A dokonale nás odzbrojili. Takže vlastne to je tiež ako jedna zo záležitostí, ktorá je nutné brať v úvahu. Takže na pomníku máme čiernu handru, ktorú vraj mestská polícia vedia, že kto ju tam dal, pretože tá sa nedá dať dole, bez toho, aby človek zobral plošinu a vyliezol hore, alebo teda rebríkom sa to už nedá, lebo to je príliš vysoko. No a vlastne pomník je poškodený, dehonestovaný, popísaný kadejakými nápismi, počmáraný bronzom, miesto zlata bronz. No a vlastne máme to tu tak, že vlastne celý Prešov je okupovaný Ukrajincami. Banderovci tu nemajú čo hľadať. To, čo robili v 14. roku, mali sme informácie o tom, čo sa dialo v Odese a iných mestách, ako tam upaľovali ľudí a vlastne ich máme tu. No a výsledky ich práce sú vlastne tu. Hore máme žlto-modrú stuhu, ktorá tam nemá čo hľadať, pretože Ukrajina vlastne bojovala síce v sovietskej armáde, ale sovietská armáda bola niečo iné ako ukrajinská armáda. Teda UPA. Ukrajinská povstalecká armáda. Takže vlastne banderovci ovládajú nám dneska celý Prešov. Ja, tu máme veľmi zaujímavé meno. Spodná tabuľa Čurák DE. Takže budeme musieť tlačiť na politikov našich, aby tú ukrajinskú pliagu, ktorá tu je, ktorá sa všade predstavila ako zlodeji a podvodníci, nám konečne vytlačila z nášho územia, z Európskej únie a vôbec z Európy, pretože nemajú tu čo hľadať.